Páťa, tak ako sa teda cítiš ako novopečená Miss Princess? Neviem, ešte si to nejako neuvedomujem, možno keď vyjdem, tak. Ale prvý moment ako pláč a šťastná som bola, určite. Čakala si pred dnešným večerom takýto záver? Vôbec som to nečakala, mala som úplne iné favoritky. Vôbec som to nečakala. Aké ste boli, dievčatá, partia? Veľmi dobre sme sa rozumeli, fakt sme si sadli, podporovali sme sa vzadu, bolo to úplne v pohode, žiadna rivalita, nič také sme nepociťovali, úplne v pohode, sme si tancovali tu na vzadu a fajn to bolo. Myslíš si, že sa ti zmení teraz nejakým spôsobom život, nejakým zásadným? Myslím si, že sa mi nezmení, pretože ja veľa cestujem, dennodenne spoznávam nových ľudí z rôznych krajín, takže ja si myslím, že to veľká zmena pre mňa nebude. Pripravovala si sa nejako špeciálne ešte na dnešný večer? Vôbec som sa nejako špeciálne pripravovala. Čo, dieta? Žiadna nebola. Taká pekná? Áno. Tak, neviem, musíte sa rodičov opýtať. A je to možno taký tvoj zatiaľ najväčší úspech, čo sa týka života? Áno, mohla by som povedať, že určite áno. Budeš sa súťažiem krásy venovať aj naďalej? Skúsiš napríklad veľkú misku? Tak, už som skúšala, dostala som sa tento rok do 16, do 12 mi to nevyšlo a neviem, uvidíme, ako bude, čo bude. Skvelé, ďakujem krásne. A už znáte svoju voľnú disciplínu na svetové finále? Určite to bude tanec, ale konkrétne nemám. Netancujem, tancovala som, ale teraz nie.